Dobrý večer. Do dnešnej relácie sme pozvali legendárneho futbalistu, bývalého reprezentanta, ktorý sa zúčastnil na dvoch svetových šampionátoch, aj na prvých majstrovstvách Európy. V štúdiu vítam Titusa Buberníka. Dobrý večer, prajem. Vítaj, Bubo, u nás. Ďakujem. Začneme možno tým, že vlastne, keď ste získali bronzovú medailu na majstrovstvá Európy prvých, vtedy sa to ešte Pohár národov sa to volalo, tak to bolo tiež vo Francúzsku a naši teraz idú do Francúzska. Je to taká symbolika, ako tam dopadnú? Možno to bude aj tá bronzová medaila? No, rád by som, aby sa to opakovalo, jak za našich čias. Myslím, že by si to zaslúžili chlapci. Ja verím, že pokiaľ sa trochu dajú dokopy ako mužstvo, však hrajú pomerne dosť zápasov, že by mohli prekvapiť. Isté, že by bolo pekné a krajšie, keby to bola nejaká medaila. Ovšem, tí súperi sú tam pomerne dosť silní, takže isté, že bude rozhodovať nielen výkon, ale aj troška dávka šťastia. To už patrí k futbalu. Takže pri tej dávke šťastia možno, že by sa nám mohlo podariť nejakú tú medailu získať. Relácia bez dresu je o osobnostiach slovenského športu, takže musíme ťa predstaviť komplexne. To znamená, že si sa narodil pred 82 rokmi v Pustých Úľanoch, ale keď si mal rok, dva, ste sa presťahovali do Bratislavy. Áno. Takže vyrastal si v Bratislave. Áno, kde áno, si vyrastal? Áno. V ktorej časti? No, keď sme sa presťahovali do Bratislavy, ja som mal rok, tak prvé pôsobisko bolo na začiatku Rače. Ale tam sme dlho nebývali, asi 2 roky. Odtiaľ sme sa presťahovali na Trnávku. V tom čase Dornkapel sa to volalo. Lebo otec si hľadal zamestnanie, samozrejme v tom čase bol pomerne dosť veľký problém sa nejak presadiť v zamestnaní. Tak sme bývali na Trnávke. Z Trnávky sme sa presťahovali na Trnavskú ulicu. Z Trnavskej ulice sme odchádzali na Klemensovú ulicu. No a z Klemensovej ulice som zakotvil na kolibe a tam bývam až doteraz. Jeden brat dokonca boxoval ešte za vojny a potom aj po vojne. Boxoval za BC Slovákia. V tom čase to bolo jediné družstvo v Bratislave, ktoré robilo box. Takže boxoval za BC Slovákia. No a potom samozrejme, ten druhý brat, ten nemal k tomu nejaký vzťah, ten sa viacej venoval svojmu povolaniu a mal som sestru aj, ja som bol totiž najmladší a pomerne dosť s väčším vekovým odstupom. Takže som bol taký libling v rodine, môžem povedať. Ty si bol vždy taký všestranný športovec, ty si aj ligu basketbal hrával, hádzanú, atletiku, takže potom si sa musel rozhodnúť, aby si dal prednosť futbalu. Ja som vyrastal v Bratislave, mal som to šťastie, že vždy som vyrastal v takom prostredí, kde bolo množstvo detí. Niekedy sme bývali na Trnavskej ulici, ten roh Trnavskej a Vajnorskej, obrovský dvor, tam bol, neviem, ako možno 30-40 detí. No tak samozrejme, že sme na tom dvore sa usilovali športovať. Vymýšľali sme rôzne hry, nielen futbal, ale dokonca sme hádzali s teniskou, sme hádzali do kýbla, kde sme vyrazili dno na tom vedre. No a už sme trénovali basketbal. Čiže bolo to také sústredenie detí, ktoré tam aj chodili, aj z mesta. Vedeli, že je tam obrovský dvor, že sa tam dá športovať, že sa tam dá behať a že sa tam dá nejak športovo vyžiť. Presťahovali sme sa potom na Klemensovú, v tom čase Kempelenovú. A jeden zo starších takých kamarátov, ktorý bol možno o 2-3 roky starší, to, že sme hrávali futbal na ulici, samozrejme a v parku. Čiže začal som tam, boli tam starší kamaráti, ktorí ma prehovorili, poď s nami, ideme do Eška Bratislava, v tom čase súčasný ešte bolo Slovan neskôršie na tom, poď s nami. Tak som začal chodiť tam na tréningy za žiacké družstvo, v tom čase nás ešte nebo aj Karol Bučko trénoval.
A tak tam sme začali a tam som prakticky nadobúdal určite skúsenosti. Neskôršie som bol dorastencom, získali sme trikrát majstra Československa ako dorastenci. No a vtedy muži v Slovane alebo Veška Bratislave mali naozaj obrovské mužstvo. To boli sami hviezdy tam v tom čase, nie naši, ale boli tam aj z Maďarska, alebo... To boli asi také tvoje Schubert, vzory, že? Schubert, áno. No tak to boli také vzory a samozrejme som sa usiloval ich napodobnovať. No, v tom čase nebolo tak jednoduché sa presadiť z toho... Už medzi seniormi. Medzi seniormi, tam bol ešte... Kubala hrával ešte. Mm. Maďari tam niektorí boli, čiže to... Slovan muži boli v tom čase trikrát za sebou majstri Československa. Kam si sa teda vybral za svojou kariérou futbalovou? No, takže v tom čase chcel som hrávať samozrejme, tak prerušil som štúdium, začal som pracovať v káblovke. No samozrejme káblovka mala svoje mužstvo, ktoré hrávalo v tom čase divíziu. No, tak som prišiel do káblovky a tam som prakticky začal s mužskou futbalom. A bol si potom aj nejaký čas v Košiciach? No. VSS. Z Košic chodieval s nami. Hral som teda aj za výber Československa juniorov, alebo v tom čase to boli juniori. No a chodieval s nami aj jeden funkcionár z Košic, ktorý doprevádzal košických chlapcov, Kanašiho, Pintera a ďalších. No tak ma prehovorili, že či by som nechcel prísť do Košic hrať futbal. Prešiel som aj z gymnázium, v tom čase už potom boli 11 ročenky, na 11 ročenku tam som sa dal zapísať do školy, zmaturoval som tam, dokonca som bol aj zamestnaný nejaký čas, no ale predsa ten pocit po domove a rodičia tu boli v Bratislave, ma to lákalo ísť do Bratislavy, a tak som sa stal hráčom Červenej hviezdy, narukoval som. No tak sa začala potom vyvíjať tá moja kariéra. No v tej Červenej hviezde tu si strávil veľa rokov, samozrejme 12 rokov. A to bolo úžasné mužstvo. Červená hviezda v 59. roku ste získali titul o 12 bodov pred Duklou Praha. Takže ako si spomínaš na spoluhráčov, trénerov v tom čase? Bolo to naozaj vynikajúce družstvo. Hlavne stretli sme sa také typy chlapcov, ktorí naozaj žili pre ten šport, hlavne pre futbal. I keď popri futbale som ja hrával aj basketbal. A tam Lígu som si hrával. Lígu tam som dosahoval, v tých začiatkoch som dosahoval lepšie výsledky ako vo futbale, lebo vo futbale som bol trošku vysoký a taký dosť neohrábaný. Tak v basketbale mi to nevadilo. Bubom máme veľa spoločného, hlavne jednu vec, že hral za Košice, jak aj ja síce dlhšie, ja som tam 6 rokov býval a trikrát titul majstra republiky dorosenecký s Kvašňákom a s tou spoločnosťou. Druhý hral Bubeník za Červenú hviezdu so mnou za Inter a predtým ešte hral za Slovan a ja som hral s tou starou generáciou Tegelhoff, Reimann a to. Takže toto máme také spoločné. Hral z ľavého záložníka, veľmi spolupráca dobrá bola aj v národnom manšafte, keď sme hrali v Lípu. Takže som s Bubo mi je taký najbližší prípad s Kačaním spolu, Laco Kačaní hral vedľa mňa, že i keď ja som typický ľavé krídlo nebol nikdy. Ja som posledný zápas, keď som išiel na vojnu, Jim Šťastný ma postavil na ľavé krídlo. Už som ani nemal hrať, len niekto sa zranil, už na druhý deň som sa mal hlásiť v Prahe. Ma prišli dva mesiace pred narukovaním. Som zachraňoval tankista v lige, tak som musel narukovať predčasne. A tak som opustil Slovan. No a vymenili ma po roku za Kosa, čo mi vyhovovalo. Domov som sa dostal a tie vzďaky som ostal potom v tej Červenej hviezde. Zažili sme toho veľmi veľa. Do tých zájazdov, keď sme boli aj 2 mesiace v troch Amerikách, v jednu zimu, a malo to svoju úroveň, hrali sme všetko s majstrami Boca Juniors, Montevideo, Uruguayi, Kostárike a také. Takže spomienky máme dobre, spravili sme si meno. Vy ste na tom letisku hrávali a to bolo mužstvo, ktoré vynikalo
Už som spomínal ten náskok pred Duklou Praha a získali ste titul. Áno, tak stretli sme sa naozaj taká partia, ktorým ten futbal niečo hovoril. V tom čase bol trenér, ešte nebol Borhy trenérom, ale bol Dodo Rajman trenérom. Potom prišiel trenér Karol Borhy, ktorý naozaj sa venoval futbalu a však mal aj iné výsledky s inými mužstvami. No takže urobil z nás naozaj všetko to smerovalo k tomu, aby sme sa stali dobrými futbalistami, aby sme dokázali ten oddiel reprezentovať seriózne, aby sme eventuálne podľa našich schopností a možností sa stali aj reprezentanti Československa. A čiže toto Borhy stále na tomto trval, aby sme naozaj boli futbalové na úrovni a nejak sa aj v budúcnosti presadili. Vy ste hrávali na tom letisku, to bolo aj preto letisko pomenované, že to bolo najväčšie, tie maximálne áno, rozmery, tak, to malo najväčšie ihrisko v Československu. Vy ste tam každého ubehali. Tak je pravda, že to bolo letisko a že pomerne sme boli vynikajúco kondične pripravené vďaka doktorovi Bujnovi, ktorý v tom čase robil v Červenej hviezde ako trenéra atletického. Bývalý atlet bol, takže mal čo do toho povedať. Takže nás dokázal tak pripraviť, že sme väčšinou mužstiev sme ubehali. Sme ubehali a samozrejme tým aj získali nejaké tie body. Európsky pohár ste potom hrali tým, že ste boli tí majstri. V predkole ste vyradili Porto a v tom prvom kole, to sú legendy o tom dvojzápase sa hovoria, pretože vy ste hrali v Škótsku, v Glasgow Rangers. To prvé kolo, trikrát ste viedli, aj tak ste prehrali 4-3. A tam bolo, čítal som, 140 tisíc divákov. Je to vôbec možné? Ako ste sa cítili, keď ste vybehli? V tom, priznám sa, že keď sme vychádzali, tam vybiehali na ihrisko a začal burať sa tento štadión, tak sa nám klepali kolena, musím to priznať, nakoniec. Nakoniec sme tesne prehrali 4-3 iba. Ten výkon naozaj bol dobrý a nakoniec to ocenili aj tamojší fanúškovia, že sme im nedali to víťazstvo úplne jednoznačne a že sme s nimi držali krok až prakticky do konca zápasu a dokonca sme dvakrát v tom čase aj viedli s nimi, no lenže v Škótsku sú podporovaným týmto množstvom týchto fanúškov, čiže oni nechávajú dušu na tom ihrisku a bojujú dokonca. Ešte si spomínam ten zápas doma, čo ste remizovali, no, tak keďže tá Červená hviezda nemala takú kapacitu. Petr Žalke, tak ste hrali na Slovane, na tehelnom poli. A Slovan mal vtedy kapacitu 55 tisíc. A ja viem, ja som bol malý chlapec vtedy, že tam prelomili brány. Tam muselo byť 60, možno aj viac tisíc. To je rekord, ktorý doteraz nikto neprekonal. Myslím, že to bola doteraz najväčšia návšteva na tehelnom poli. Na tehelnom poli a vôbec Slovensku. A možno, že aj v Čechách. Aj v Československu v Česká, vtedy. Také štadio tam neboli. Sa pretrhlo. Pretrhla sa tá bariéra, tam ten plot a to ľudia sa nahrnuli a stáli pri čiare, normálne stáli čiare. Tí pomezní rozhodcovia nemali kaďal behať, tak museli to skracovať si cez ihrisko. Takže bolo to niečo úžasné. Musíme ale spomenúť aj tú svoju reprezentačnú kariéru. Ty si hral na dvoch majstrovstvách sveta, v 58. to bolo vo Švédsku. Áno. A v 62. v Čile, kde sme získali striebro. Ty si viac menej si nezahral, lebo nie celkom fit si tam, lebo dostali prednosť iní, ale bol si tam. Zúčastnil si sa na týchto šampionátoch, ale to Švédsko by sme mohli trošku spomenúť, pretože ty si tam bol vylúčený aj, to viem, že si si nejak odplul, ako keby rozhodca, čo si odplul. To bolo asi tvoje jediné vylúčenie? No, Jožko Kšiňan mi to spomínal. V národnom mužstve, áno.
No, bol to zaujímavý zápas. Isté, že sme sa usilovali tých Írov poraziť, lebo i keď tento spôsob anglického alebo írskeho futbalu nám veľmi nevyhovoval v tom čase. Ale nakoľko zápas bol tak vyrovnaný, že stále sa prerušoval, rozhodca pískal. A ani si neviem už teraz spomenúť veľmi, že prečo podľa rozhodcu som urobil nejaký faul vraj a on mi odpískal mi faul na tomto a ja som ako... Nezdalo sa ti to? Samozrejme, že som protestoval proti tomu a keď som od neho odchádzal, tak som si však... Tam bol ubehaný, spotený, tak som si odplul. Lenže on si to vysvetlil, že to je protest proti jeho rozhodnutiu a vylúčil. Takže to nie sú najkrajšie spomienky, najvyššie. Prvýkrát som reprezentoval a hneď som bol vylúčený. Takže... No ale treba spomenúť, alebo viac si povieme o tom, čím sme začali tie prvé majstrovstvá Európy, ktoré boli v 60. roku vlastne. Tam sme získali bronzové medaily. Tam si bol aj najlepší strelec celej tej kvalifikácii s 5 gólmi a bol si aj v najlepšej jedenáske tých majstrovstiev. Novák tam bol od nás, Jašín, skvelý ruský brankár, Šekularac. Áno. Ale tam, pokiaľ viem, to bol taký, ktorý sa to len rozbiehalo. Že tam nehrali ani, ja neviem, Taliani, Nemci, Angličania, Španieli, tuším, protestovali za to, že tam Sovietský zväz hrá, takže nebola to tam. Ale hral sa tam dobrý futbal a my sme o bronz zdolali Francúzsko. No, volalo sa to Pohár národov v tom času. My sme sa tam prebojovali, bo predtým sa hrala súťaž kvalifikačná a posledné 4 mužstva sa potom zúčastnili tohoto prvého, teraz sa tomu hovorí, prvé majstrovstvá Európy. Pôvodne to sa volalo ako Pohár národov. No. A tak bolo to obdobie, ktorom sa mi pomerne slušne a dobre sa mi darilo. Vtedy som bol v takej najlepšej forme možno, športovej, futbalovej. Takže nakoniec som bol som nominovaný tam aj do jedenástky majstrovstiev Európy. Čiže sú to také milé spomienky na toto pôsobenie. No, ovšem, nezískali sme samozrejme titul na tom. Museli sme po prehre s týmito odísť s Rusmi. V semifinále. Áno, museli sme. Na nich sme to nevedeli. Každý si to vysvetľoval, že to sme máme, im to dali. Áno, že to máme nariadené a tak ďalej. Nebola to pravda. Rusi mali vtedy vynikajúce družstva na čele s brankárom Jašinom a s kapitánom Netom a Metrevelim a tak ďalej. Čiže bolo to vynikajúce družstvo a tak museli sme bohužiaľ sa zmieriť s tým, že sme to finále prehrali. Spomínal si, že to bolo tvoje také najlepšie obdobie, pokiaľ ide o tú kvalitu tvojej hry. A ja musím takisto len pripomenúť, že v 59. roku, od 56. myslím, sa udeľuje ako najlepší futbalista Zlatá lopta, najlepší futbalista Európy. A ty si ako prvý Čechoslovák tam bol v 59. nominovaný, skončil si na 17. mieste, tak ako Fontaine, Francúz, to bol taký skvelý strelec. To bolo takisto veľké ocenenie tvojich futbalových kvalít. Tak ešte, že reprezentoval som Československo, čiže mohol som sa tak dostať do pozornosti aj novinárov, alebo ktorí sa podielali práve na tvorbe týchto rôznych súťaží. U ňoho som stále obdivoval to, že napriek tomu, že bol veľmi vyťahlý, že bol pomerne šikovný, on behal veľmi elegantne, ale bol stýčený a preto mu hráči hovorili, že beží ako fošna, ako taká doska. Jeho inteligencia bola na vysokej úrovni, takže mohol využívať svoju naozaj výbornú techniku na to, aby bol predovšetkým konštruktívnym hráčom. Ale ja som ho skôr videl ako top hráča pre obranu a top hráča pre útok. Zásne bolo obdobie vtedy, keď bol reprezentantom Československa,
kde sa striedala veľká trojica. Masopust, Pluskal, Buberník. Najčastejšie hrával on s Masopustom, ale keď Pluskal sa sťahoval dozadu, takže zaujal jeho miesto popri Masopustovi a mohol, tedy bola taká pomerne voľnosť týchto stredových hráčov, tejto dvojice v tom kare maži, v tom štvorci toho systému štvorcového. Takže tam on vynikal aj pri bránení, aj pri útočení. Spolu sa rozumel veľmi dobre s Masopustom. No a osobitná dobrá spomienka moja je na čas, keď Červená hviezda získala titul majstra Československa. Zostava bola takáto. Franto Hlavatý brankár, Hložek, Tichý, Vlado Weiss, otec dnešného slavného trenera, Matlák Buberník, útoku Gajdoš, Kačani, Šerer, Cimra, Dolinský. Vtedy sa dalo, alebo bol záujem, že by vás oslovili nejaký tým manažéri, že by ste skrátka išli niekde von hrať. Aj keď viem, že na sklonku kariéry, potom už keď si skončil na Slovensku, tak si pôsobil v Rakúsku, v Linci. Ale no, v tom čase, keď bolo Chile, keď bolo to Francúzsko, asi... V tom čase, myslím, že funkcionári týchto iných západoeurópskych družstiev vedeli, že aká je situácia u nás, že nejaká legálne odísť niekde za hranice, hlavne na západ, že nebolo možné. To isté futbalový zväz v tom čase neumožňoval takéto výhody. Takže oni si boli toho vedomé a samozrejme, aj, i keď také v reči sa padli takéto pripomienky, no mohli by ste prísť k nám a mohli by ste, dobre by sme vás zaplatili. Ovšem, my sme už vedeli, že to neprichádza v úvahu, že to prakticky je len taká zdvorilostná otázka. Takže v tom čase škoda, no nemohol som sa nejak vyrovnať s tým, že by som bol išiel niekde za hranice hrávať. Mal som doma rodičov, takže som bol taký domáci králik, môžem povedať. A možno, že som aj dobre urobil, že je to tak. Ale treba povedať, že si vyštudoval právnickú fakultu Univerzity Komenského, doktor práv. Aj si pôsobil ako právnik v Slovnafte. Nelákala ťa trénerská kariéra, aj keď si Káblovku, Trnavku si trénoval, ale venoval si sa potom aj právu. Jak som sa rozhodol pre svoje povolanie, no samozrejme, futbal si vyžaduje veľa času a veľa cestovania hlavne. Čiže prakticky tam nejaká tá práca, ktorá by sa robila naozaj na úrovni, neprichádzala v úvahu, lebo sa stále trénuje, stále sa chodí na zájazdy. Takže z toho dôvodu som sa rozhodol, že som si urobil teda vysokú školu, skončil som právo, zamestnal som sa v Slovnafte, kde som pôsobil skoro 20 rokov. Na tom. No a myslím, že neľutujem toho, že to tak skončilo. I keď tieto ponuky boli lákavé, hlavne zo zahraničia. Niekedy, hlavne keď som sa v tom jednom období dostal aj do jedenástky Európy, ako novinári, čo skladali. Takže, no ale neľutujem toho. Som rád, že som doma a že som... O rodine si nám nič nepovedal, koľko máš detí, ak sa nemýlim, aj troch vnúkov už. Takže čo k rodine nám povieš? No tak, ženil som sa neskoro, to je pravda. Mal som už 33 rokov. No dnes je to už bežné. No popri tom futbale sa to veľmi nedalo, lebo človek stále bol na cestách, stále bol na sústredeniach, takže som to odkladal, až nakoniec aj na mňa prišiel raz. Až keď som mal 33 rokov, tak som uzavrel manželstvo. Manželka bola tiež športovkyňa, čiže v tej rodine ten šport dominoval. Ona robila krasokorčuliarku tu v Bratislave.
A tak ja som popri futbale ešte hrával aj basketbal ligu, takže som sa tomu športu naozaj venoval. Lenže tým pádom, ako som skončil aj školu, vysokú školu, no tak samozrejme som sa zamestnal a tým pádom mi aj to povolanie už znemožňovalo nejaké ďalšie výkony. A k tým vnukom teda deti, máš dcéru Barbaru? Áno, áno. A troch vnukov, dve vnúčky a vnuka? No, dve vnúčky mám, tie už tak väčšie, už sú zamestnané. No potom mám vnuka, ten chodí teraz, končí, myslím, tú základnú školu teraz. A tiež aj pričuchli vnúci, alebo aspoň ten vnúk k futbalu? No, chodieva, vzhľadom k tomu, že ja som hrával aj basketbal, tak som ho ťahal aj k tomu, že aby trošku basketbal, predsa sme bývali na Kolíbe, kde boli možnosti pre takéto tréningy basketbalové. Aj na školskom dvore na Kolíbe, tam mali koš a také basketbalové ihrisko. No tak sa chlapec začal skúšať a začal sa venovať, tak nie nejak profesionálne, ale hráva za doraz niekde a venuje sa basketbalu. Uvidíme, ako to dopadne ďalej. No, my by sme veľa mohli ešte spomínať aj o súčasných pomeroch slovenských hovoriť, ale čas relácie vypršal, takže Titus, ja ti ďakujem, že si prišiel do našej relácie, že sme si zaspomínali na tie tvoje krásne futbalové časy. Želáme ti veľa zdravia, šťastia a spokojnosti v rodinnom kruhu. A verme, že tá tvoja taká prognóza, že by sme mohli možno v tom Francúzsku prekvapiť v lete, sa aj naplní. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. A my sa s našou reláciou Bez dresu stretneme opäť o týždeň v piatok o 21:30. A ešte príjemný večer.